Hej, zdravím všichni, moje jméno je Starworm a já vás vítám na server The Survival Games, The Walls. To už je 5. díl a keďže já to chci mať nějak krátký, tak to bude, nevím, asi 5 minutovej. Byste mali nějaké ještě zážitky. Lebo som sa nudil a chcel sa víc natáčať a Walking Dead som chcel natáčať. Vieš čo, ja ti dám želízko. Máš želízko? Želízko. Máš ti želízko. Želízko. Počkaj, koko. Nechceš? A ty asi ty máš veci do piče. Máš, popelko. Ty si nejaký Polák potom, Ježišmaria, Polákov nemám ja rád, lebo tí sú hnusní sprostí a že až to bolí. Ježišmaria, tu čo je? Ahoj. Doriti. Ty si ma priťahol k sebe. Ale nie, to si robíš prdel, prší, len sa leje. Seká mi to do prdele, aha. Padá teraz piesok presne, ja sa na ňo nemusím pozerať, lebo ja tam nemôžem pozerať. Už ja na to pozerám, piesok už spadol, mne sa to laguje, preto idem tu sa skryť pekne, natáčame minútu a 44. Bam bing gong dang da. Bam bing bong dang dong dang da. Hey. Enchantovanie Magic. Čo, tu rastie pomaličky? Fú. To si zober, musíš sa najesť, proste musíme len žrať obyčajné sračky, musíme žrať, len jedné sračky musíme žrať. Do prdele. Ježišmaria, tak tu zase dochol. A mne sa to laguje, lebo prší, len sa leje, nezatpáraj ma, Milan dvere. Akože ja by som kľudne vybehol na nich a rozkopal Martin, buďte na 1 hodinu. Máme času dosť, počkať, kto tu ide. Ty pozerant. Koľko dávame damage s týmto? 6 damage. Toto je stone, 5 damage. Tu dávam 2 damage, toto dávam 4 damage. Typ. Ako ja by som vybehol na... Do prdele, jak som sa zlakol, kurva. To tu. Som mne to na čo dávaš? Ja, ty chceš byť vo videu. Ty makrobuzerán. Počkaj, tebe neoberám, aha. Fúha, čo som to chcel? Počkaj, je tu Greyval. Tu je No. Robíme prešup, plejtiček. Si tak. A urobíme minopastičku. Počkaj, ide tu takto. V poho. Do prdele, doškaj. Uhni moreše. Uhneme. Počkať. Haló. Ty si buzerant, kámo. To čo bolo? Ježišmaria. Kto tu ma jebol? Počka, ty si kokos! Ty vole. Ty piča jebnutá!
Ty si kurva. Kámo. Ty si pičariana. Ty chceš asi ban, čo? Čo ty piča chceš preťahnuť, čo? Ty chceš preťahnuť, čo? Zmizni, kurva. Ty... Hajzel jebnutý. Ja som vybrňaný, kurva. Nejebte ma. Počkaj, jak sa voláš? Eliser, chceš ban, kurva. Eliser, chceš ban, kurva. Počkať. Tak poďme Poláci. Tu som urobil pastičku. Doškajte. Ale potrebujem viacej onýho. Tak a robíme pastičky. Fú, to čo mám? Fúha. What's up, baby? Ty buzerant! Do čoho si ty búcháš? To prdele, to sa tak nedá. Potrebujem TNTčka. Tak viete čo? Aby ste sa nenudili, tak idem na nejakých buzerantov. To prdele! Oh, shit! Shit. Že ty tu budeš dávať headshoty, lebo prší čo? A natáčam ja, tak sa mi to laguje. Naprosto jak prdelka sa mi to tu laguje teraz. Ty vole, ja nemám rád, keď prší. Ja proste to nemám rád. Mne sa to akože veľmi nelaguje, ale vám sa to vo videu bude lagovať. Tak poďme X trošku podrážiť a zabiť. Fú, to prdele, prečo kurva musí pršať? Fú. Seká to jak prdel. Vám to bude sekať, mne to nevadí. Tak a sme tu. Počkaj, dúfam, že som sa nevrátil nazad, lebo hneď ma jebne. Do prdele. Kto tu je? Haló. Si nikto čo? Počkaj, tu je čo? Tu je takto, čo je takto? Fú, tu je takto. Bank. Ahoj. Ty vole, tá poď sem! Ja ti nechcem ublížiť. Ja chcem už dochnúť. Úplne, že fail teraz. Akcia prvého stupňa. Tak poďme. Yes. Poď, zdochni. Poď, ja ťa dám. Kde si? Rozo. A kto je tu pán? Predsa ja som tu pán. Asi... Kurva, toto by bol fail, keby ma tu dačo teraz trafilo. Oplatí sa vám niekde kopať, neoplatí. A to teraz fakt mám
Kelo, natáčame 10 minút. Are you fucking kidding me? To už nejak veľa natáčame, nemyslíte si? Teraz sa vám to nebude lagovať, lebo prestane pršať. A ja som nezažil ešte jednu dobrú akciu. A stále len prší, Ježišmaria, toto bude akože fakt, počkať, ty si nie si so mnou. Takže rád sa vám s vami obchoduje, takže dúfam, že sa vám video páčilo. Lajkujte, odoberajte, ďakujem. Takže čauky, mňauky.